Dáv telové séra 2 týždne testovania. Čo sa o týchto produktoch píše a čo som spozorovala ja? 4 v jednom sérum, intenzívna hydratácia, redukcia strí a tmavých škvrn, zlepšenie pružnosti pokožky a 48-hodinová hydratácia. Dáv Pro Retinol, pevnejšia pokožka, viditeľne lepšia elasticita, je s Pro Retinolom, má jemnú a ľahkú textúru. A teraz moja úprimná skúsenosť po 2 týždňoch testovania. Po oboch týchto 2 produktoch pokožka je hydratovaná naozaj celý deň. Krásne vonia, má super konzistenciu, je taká pevná, pružná, až taká rozžiarená. Toto určite sú výhody týchto 2 sér. Rozdiel, ktorý som si všimla, toto menšie sérum určite pôsobilo viac hydratačne, také viac juicy, úplne príjemné. Nevýhodou je podľa mňa to, čo mohlo byť v sklenenej fľaške a ľudí sa na to sťažuje. Strie u mňa boli zatiaľ také skôr bez zmeny, dokonca boli viditeľnejšie. Dávala by som si pozor pri citlivej alebo skôr precitlivenej pokožke na rôzne takéto produkty, pretože dala som to vyskúšať aj mojej sestre. Má naozaj precitlivenú pokožku. Ona nemôže skoro žiadne séra, žiadne krémy. Sa tiež natrela. Má to všetko červené, až také fľaky. Strašne ju to svrbilo, takže musíte to vyskúšať. Každá pokožka je iná, na každého človeka to môže inak vplývať. Toto malé sérum som teda používala skôr na také totálne suché časti, ako sú aj lakte, kolena a tie strie. 200 ml sérum som používala na celé telo, takže ako hydratačné telové séra za mňa určite áno, avšak mne to na strie vôbec nepomohlo, takže treba vyskúšať.